Ja ešte poviem dôležitú o zdraví. Hej? Povedzte. Hej? Ja som napísal takú knihu Byť zdravý celý život. 1000 kusov už sa vypredala, teraz dávam novú. Nazval som to, bude to červeným teraz tu na Byť živý celý život. Hej? Tam som prišiel na dôležitú vec. Základ človeka, aby dlho vyžil, sú biogenné prvky, ktoré musí mať. Áno, je to síra, vápnik, chlór. Toto sú hlavné prvky. Ďalej sú samozrejme železo, horčík a tak ďalej. Ja som mal veľké zdravotné problémy asi 20 rokov s chrbticou. Minulý rok musel som stále cvičiť. Cvičil som, posiloval som chrbticu. Aj tak platničky boli, vystreľovali mi do nôh, platničky stále horšie. Minulý rok v lete sa mi stalo, že cvičil som a som mi to zablokovalo, bolo to ešte horšie. Vždy predtým, keď som cvičil, sa mi to zlepšilo. No teraz to bolo ešte horšie. Ja mám taký stroj, že sa otočím, nohami sa zachytím a preklopím sa hlavou dole, že si naťahujem platničky, aby mi to uvoľnilo. Urobil som to, no vôbec som sa nemohol postaviť. Urobil som to niekoľkokrát v tom, že niečo som nerozumel a normálne som mal také bolesti, že som nemohol ani chodiť, ani sedieť, ani nič. Tak som išiel na rentgen a na rentgene mi zistili, že mám na stavcoch výrastky, áno, narastli mi výrastky, a potom, že mám poškodené platničky už tak, že niekde sú už úplne akože skoro na kosť. Hej. A ďalej, že ľavý bedrový kĺb mám už poškodený, že pôjdem za chvíľu na operáciu. Ja viem, ten bedrový kĺb ma už bolel. Hej. A tak som rozmýšľal, čo mám urobiť. No, náhodou som prišiel na to, úplne náhodou, kvôli inej knihe, hej, kde hovorím, že vírusy a baktérie neznášajú zásadité prostredie. Ja som mal 2-krát zápal plúc počas koronavírusu a vyliečil som sa behom 2-3 dní inhaláciou sody bikarbóny. Hej. Prečo? Soda bikarbóna je zásaditá a ten vírus, koronavírus neznášal zásadité prostredie. Ja vyliečil som sa za hovorím 3 dní. Ale čo ste to, jak ste to používal? Normálne som do vriacej vody som nasypal lyžicu sody bikarbónu. A inhalovali ste. Ona to skypelo a inhaloval som. Jasné. A to som opakoval dookola 2,5 hodiny a na druhý deň zasa 2 hodiny a ja som celkovo minul takto asi kilo sody bikarbóny. To znamená, musíte veľa toho dať. Hej? Musíte zmeniť v plúcach. Keď to nezmeníte, to pH, tak to sa nezmení. Hej? No a to sa stalo v novembri, som ochorel. A dával som si 2-krát, nejakú výrozu som mal. A dával som si 2-krát sodu bikarbónu a nemal som čas a to nefungovalo. Tak som sa pokašľal na to. Kúpim vápno, to je tiež zásadité, dám to do vane a budem sa lúhovať vo vápne vo vani. Urobil som to prvý deň, hej. Dal som 1 hrst vápna, vyšiel som, no dobre, nekašľal som, hrdlo ma nebolelo. Ale na druhý deň na obed sa mi to vrátilo a znova som večer bolo to isté. Tak som zasázal 1 vápno do vane. A znova som to urobil a zasa bolo dobre, ale tretí deň sa mi to zasa vrátilo. Tak som sa nasral a dal som 3 hrste vápna do vane, hej, a bol som v tej vane asi 70 minút. Vyšiel som z vane a bol som zdravý. Hrdlo ma nebolo, nekašľal som, všetko v poriadku. A teraz ma napadlo, ale však to vápno, to je vápnik. To je vápnik, jednak je tam OH- ión, elektróny a vápnik. Ja som si povedal, čo keď ja mám odvápnené tie kosti? Však mám kyslý organizmus, tak v kyslom organizme sa mi musia odvápňovať kosti. Tak som si začal už systematicky dávať vápno. Behom 2 mesiacov, čo som to vápno používal asi 20 krát, ma prestala bolieť chrbtica. Úplne ma prestala bolieť chrbtica, mohol som cvičiť, už tam nemám žiadne výrastky. A boli ste potom na nejakom vyšetrení, kde vám to zistili? Nebol som, pretože teraz mám problémy v tom, že mi mám mať ten dôchodok, ale pretože som žil 20 rokov v Čechách, tak nevedia mi vypočítať dôchodok a teraz nemám zdravotné poistenie. Že keď niečo pôjdem, tak si musím zaplatiť. No jasné. No ja teraz nepotrebujem nič platiť, pretože nemám žiadne problémy. Jasné. Už ma neboli ani bedrový kĺb, ani chrbát ma neboli. Hej? Ale čo sa stalo? Jednoducho, keď vám vyrastli tie výrastky, tak ako náhle ste začal cvičiť, tak sa vám tie výrastky zabodli do svalu alebo do nejakého nervu. Áno? A som rozmýšľal, čo tie výrastky, prečo mi teraz zmizli?
Pretože už teraz môžem hrať ping-pong a už vôbec nič mi nemám. Ja mám chrbticu ako pred 20 rokmi. Áno. Platničky, nič mi nevyskakuje, hej, všetko v poriadku. A tak ma to napadlo. Ja som mal stavebnú školu a my sme sa učili statiku. A v statike je tzv. Moment zotrvačnosti, ktorý určuje pevnosť toho nosníka. Hej? A to je BH na 3/12 u hranatého pozdĺžného nosníka. Hej? To znamená, H je na 3. Výška je mocnou 3-krát dôležitejšia než šírka toho nosníka. Áno? Vyrastli výrastky na stavcoch. Čo sa stalo? No, zväčšila sa výška stavca. Normálne ľudský organizmus vie statiku. Ľudský organizmus vyrástol výrastok, aby zvýšil moment zotrvačnosti. Rozumiete? Tým, že my zmekli kosti, stavce, tak ten stavec oslabol. A aby ľudský organizmus posilnil ten stavec, tak tam vyrástol výrastok. Geniálny organizmus. Normálne ľudský organizmus pozná statiku. Rozumiete? Viete, aké je to geniálne zariadenie? Toto? Lekári vôbec nič nevedia, ako funguje organizmus. Absolútne. Oni nevedia, že hovoril som to niekoľkým lekárom, to není možné. Výrastky len operujú. A tie nemôžu zmiznúť. Hovorím, zmizli mi. A prečo ma neboli bedrový klb už vôbec? No, takže... A čo povedali na to? To sa bavili sa? Ja som sa bavil. A čo povedali? No tak nikto nikdy to nepočul. Hej. To znamená, ja teraz pravidelne lúhujem vo vápne. Tak raz do týždňa. Áno, dám si hrst vápna. Prečo? Mal som kolegyňu, ktorá dostala rakovinu. 3-krát sa nechala pichnúť Pfizerom. Dcéra ju na to nahovorila. Hej. Ja som sa to dozvedel, keď už bolo tak som jej volal a ona mi už do telefónu tak smutne rozprávala, že to je zlé, že už má metastázy aj v plúcach, hej, a že už jej lekári hovorí, že je s ňou koniec. Hej. Tak som jej hovoril, že rakovina a všetky moderné choroby vrátane cukrovky sú z toho dôvodu, že má človek prekyslený organizmus. Musí dosiahnuť zmenu pH celého organizmu do zásaditého. Rakovinové bunky sú kyslej reakcie. Ak na rakovinovú bunku bude pôsobiť zásada, tak tá zásada ju zabije. Takisto ako zásadité prostredie zabije aj vírusy, aj choroboplodné baktérie. Pretože sú baktérie, ktoré sú potrebné pre organizmus, ale tie majú opačný redox potenciál. To hovorím to. Zjednodušene povedané, zásada je negatívny redox potenciál a kyselina je kladný redox potenciál. Čo to znamená? Že ľudský organizmus, keď má negatívny redox potenciál, to znamená, že je zásaditý, má prebytok elektrónov. Keď má kyslý organizmus, má nedostatok elektrónov. To znamená, ľudský organizmus je elektrické zariadenie. Doslovne vy potrebujete elektróny. Lenže všetky potraviny, ktoré jete, to je mäso, cukor, alkohol, mliečne výrobky, múka, hej, všetko je kyslé. Jedine, čo pôsobí zásadité, je zelenina a dajme tomu pravdepodobne aj rôzne ovocia, ktoré nemajú veľa cukru. Tým pádom celý ľudský organizmus v súčasnosti tí ľudia majú všetci kyslí. No a ako spôsobiť, aby bol organizmus zásaditý? Najjednoduchšie kúpať sa vo vápne. No a vy si to poradil, to je vaše kamarátka, čo? Ako no, takže ja som povedal, aby denne vypila 4 deci citrónovej šťavy, pretože citrónová šťava pôsobí tak, že keď sa strávi kyselina citrónová, organická, tak zvyšok je silne zásaditý. Potom, aby inhalovala každú hodinu sodu bikarbónu, jej som povedal, aby si kúpila rozprašovač na kvety, urobila roztok sody bikarbóny a striekala do úza, nadýchovala do plúc. Od rána do večera. No a potom som mi povedal, aby sa kúpala vo vápne. A pomohlo? No, asi za mesiac mi volala, že lekár jej povedal, že mala veľký nádor, ktorý sa už nedal operovať a ten jej zmizol. Asi za ďalšie mesiac alebo 2 mesiace mi volala, už ja som jej teda volal, povedala, že už je úplne zdravá. To že ako naozaj fantasticky funguje chemoterapia, ožarovanie, čo jej dávali. Hej?
Ja som jej povedal, počúvajte, pani, musíte povedať tomu lekárovi, čo ste robila. Ale podľa mňa ona mu to nepovedala. Ona mu povedala, že brala lieky na chemoterapiu, ale ona ich v skutočnosti nebrala. Takto, brala. Ja som jej povedal, aby brala všetko. Aj ožarovanie, všetko, čo lekári jej povedia, aby robila. Pretože aby nevznikla situácia náhodou, hej, že náhodou to nezaberie, neurobi tak, ako som jej povedal a ona bude mať problémy. Hej. Takže ona všetko brala. Hej. Lenže predtým jej povedal, že s ňou bude koniec. A za 3 mesiace bola zdravá úplne. Ja tvrdím, že rakovina, cukrovka, to je takisto cukrovka. Počúvajte, cukrovka, som niekde čítal, už neviem kde, myslím, toto máme napísané, je z toho dôvodu, že na pankreasi je nejaký vírus a keď sa neodstraní ten vírus, tak prebieha cukrovka stále v horšom stave a v horšom stave. A zasa je to kvôli tomu, že ten človek má kyslý organizmus. Čím sa horšie stravuje, tým má kyslejší organizmus a ten vírus viac prosperuje a ho zabíja. To znamená, keď vy sa namočíte do vápna, ano, tak zmeníte pH organizmu a začnete zabíjať ten vírus tiež. Ano. V tej novej knihe, ono takto, luhovať sa vo vápne je dosť zložitá vec. Ja som sa niekoľkokrát spálil. A spálil som sa na ruke, naskočili mi výrážky. Hej. A to sa mi za týždeň zmizlo a mohol som sa znova vo vápne. Hej. Ale preto treba presne postupovať, ako tam ja píšem. Nebudem to teraz zdlhavo rozoberať. Hej. No, ale v tej novej knihe, ktorú nazývam červeným, bude napísané Byť živý celý život. Tam navrhujem rovno vápenné infúzie. Že v nemocniciach dávať infúziu, kde dá do infúzie vápno, teda roztok vápna, prefiltruje cez filtračný papierik, ako sa používa pri laboratórnej filtrácii, hej, laboratórnej filtrácii a dávať infúziu vápenu. Táto vápenná infúzia na prvom mieste začne rozpúšťať kyslé úsady v žilách. To znamená, vysoký krvný tlak máte z kyslého organizmu upchaté cievy. Vápnom sa si vyliečiť aj vysoký tlak. Mne kolísal tlak, ja neviem koľko, stále 150, 160 a tak ďalej. Ja teraz ako sa lúhem vo vápne, minule som sa asi pred týždňom som si meral, som mal 122/77 tlak. Rozumiete? Tým vápnom rozpustíte aj úsady. Teda nie vápnom, ale elektróny, OH- ióny, zásaditosť vám rozpustíte elektróny. Ďalej som si všimol, že keď ja mám problémy s obličkami, keď výjdem z vápna, mám vždy výrazne lepšiu funkciu obličiek, to poznám podľa kruhov pod očami. Áno? Že to pôsobí dobre v mojom prípade aj na obličky. Áno? Hovorím, podľa mňa všetky moderné choroby sú z prekysleného organizmu. To znamená, nepotrebujete žiadne lieky, potrebujete elektróny, prebytok elektrónov a potom biogenné prvky. Biogenné prvky sú chlór, vápno, síra hlavne. Áno? Síra sú vajcia. Vajcia obsahujú veľké množstvo síry. Áno? Slepačiek. Áno. Tak, hej. Ale ja napríklad som si kúpil solfatan. To môžu byť napríklad bíče. No, ja som si kúpil solfatan, to sa používalo za socializmu, taký sírny prášok a okrem vápna si dávam solfatan. Áno? Trochu síry, aby som mal vo vane aj síru. A funguje to.